Čaute kamaráti, vítajte pri úplne prvom vlogu spoza piva. Pracovný názov Na tribúne spoza piva, uvidíme ako sa to uchytí. Akurát sme na ceste do Moldavy nad Bodvou, kde nás čaká košické derby. Dnes je, teda v nedeľu 24. je na programe treťoligový zápas, 3. liga Východ, FC Košice B proti Lokomotíva Košice. Veľmi sa na to tešíme a verím, že aj tento nový formát bude takým zaujímavým spestrením nášho obsahu, ktorý vám prinášame. A dnes som teda na výjazde sám, alebo len polovička spoza piva. Timo sa nedostavil bohužiaľ, ale verím tomu, že už ďalšie videá, ktoré vám budeme prinášať tu na našom kanáli YouTube spoza piva, tak už budeme spolu. A toto je síce len prvé video, ale keď budete chcieť sledovať podobné vlogy aj z ďalších našich tripov, ktoré už na túto sezónu máme naplánované, tak nám dajte subscribe priamo na tento kanál a verím, že sa vám tento nový formát bude páčiť. Tak, hlasím už Moldavu nad Bodvou, auto už je odparkované, prezlečený v klubových farbách. Ideme pomaličky ku štadiónu a som veľmi zvedavý, koľko ľudí dneska príde na zápas, keďže je to košické derby. Necháme sa prekvapiť. Super, ďakujeme. Tak, tento zápas má, alebo nadväzuje na bohatú históriu košických derby. Ešte v časoch Československa mali Košice dva silné kluby, to bolo VSS Košice a Lokomotíva Košice. VSS pomenované po hlavnom sponzorovi východoslovenských strojárniach, teda bol to klub strojárov. Lokomotíva pôvodným názvom Železiar bol klub železničiarov, no a pochopiteľne sa tam zrodila obrovská rivalita. Tá ona bola dlhoročnou ozdobou Československej ligy. Oba týmy boli veľmi dobre financované a vlastne aj tí fanúšikovia košického futbalu sa tak rozdielili na také dva tábory. Následne po zmene režimu, po privatizácii sa rozpadli tie väzby na tie veľké firmy, na veľké spoločnosti a vyzeralo to tak nakoniec, že došlo k miernemu úpadku v oboch týchto tímoch. Zatiaľ čo Lokomotíva si dokázala udržať tú svoju značku a vlastne funguje pod jednotným názvom až doteraz, tak VSS Košice si prešlo viacerými zmenami. Po VSS Košice vzniklo prvé FC Košice, následne MFK Košice, potom FC VSS Košice a nakoniec značka FC Košice, ktorá vznikla v roku 2018. Nadväzuje na tú slávnu značku VSS Košice, veď vlastne preto sa aj doteraz skanduje z tribún VSS Košice. No a ak by vás zaujímalo vlastne, že prečo vôbec Bčko Košic hrá na štadióne v Moldave, a má to niekoľko veľmi dobrých dôvodov. Do popisu tohto videa vám dám odkaz na príspevok, kde som dal niekoľko dobrých dôvodov, prečo to vlastne dáva zmysel, že košické Bčko hrá v Moldave nad Bodvou. Inak štadión celkom pekný a je tu bufet. FCčko tu otvorilo aj fanshop pre fanúšikov, takže all good. Košického derby v rámci 4. kola ligy Východ medzi mužstvami FC Košice B a Lokomotíva Košice. Úvodný gól dnešného stretnutia Tak futbalovo výsledkovo asi podľa očakávaní Košice potvrdili zatiaľ svoju 100% bilanciu v 3. lige. 4. zápas, 4. výhra a naozaj veľmi dominantný výkon na ihrisku. V prvom polčase už 16. minúte viedli FC Košice 3-0. Stav nakoniec 7-1. Nemecko, Brazília.
takže naozaj nebolo o čom. Lokomotíva sa snažila, hlavne úvod druhého polčasu mali dobrý, nejaké štandardné situácie boli také, že zaujímavejšie, ale Košičania, pokiaľ by neobrali nohu z plynu v druhom polčase, tak tá sedmička by tam mohla byť už naozaj v 50. minúte. A naozaj suverénny výkon. A čo je celkom zaujímavé, tak na tribúny si našlo cestu 550 divákov. Ja som čakal, že to bude trošku viac, keďže naozaj ide o dva košické kluby a nie je to tu naozaj ďaleko z Košic. A v prvom kole, respektíve v prvom domácom zápase FC Košice B tu v Moldave na zápas proti Popradu prišlo okolo 680 fanúšikov, takže teraz je to o niečo menej, ale atmosféra výborná. Koľko možno 30-40 členov Ultras košického FC Košice Ultras prišli taktiež do sektora, povzbudzovali, pokrikovali celý zápas, bolo tam aj nejaké mierne, menšie pyro a robili naozaj dobrú náladu, zabávali sa, takže za to tiež klobúk dole. Pozápasová ďakovačka, úzky kontakt a komunikácia s hráčmi. Super chlapci. Paráda. Chlapci. Paradinka. Ja, nur einer. Weil einer nicht gönnt hat. Ja, stimmt. Einer muss nochmal aufspielen. Košickej rezerve budeme držať palce aj do ďalších zápasov v sezóne. Myslím si, že sme tu neboli naposledy. Tie zápasy, respektíve časy zápasové nie sú úplne ideálne, keďže všetky domáce zápasy bude hrávať rezerva Košic v nedeľu o 11:00, dnes to bolo 11:20, takže taký čas skôr rodinného nedeľného obeda. Ale určite si tu ešte nájdeme cestu počas tejto sezóny. Vyzerá to tak, že Košické Bčko má postupové ambície, aj keď teda podľa slov generálneho manažéra FC Košice postavenie v tabuľke nie je priorita. Priorita je dávať minúty hráčom, ktorí to potrebujú, hráčom po zraneniach, mladým hráčom, ktorí sa chcú presadiť váčku, alebo hráčom, novým hráčom, ktorí prišli do FC Košice a potrebujú sa rozohrať a zohrať. Takže toto je určite priorita, s ktorou aj vzniklo FC Košice B, ale verím tomu, že lepšiu prípravu a kvalitnejšie minúty by hráči nabrali v druhej lige. Takže myslím si, že určite táto sezóna bude postupová a budeme im držať palce.